Milí občania, po brutálnych faktúrach za energie, ktoré budú znamenať okamžitý koniec mnohých živnostníkov a firiem, prichádza na ľudí ďalšia tvrdá rana. Obrovské zdražovanie hypoték, ktoré sa dotkne tisícov rodín na Slovensku, spôsobí doslova katastrofu v ich domácich rozpočtoch. Včera som si v banke vypočul príbeh mladej rodiny, ktorej sa mesačne splátka hypotékarného úveru zvýšila za z 550 na neuveriteľných 840 eur. To je mesačne takmer o 300 eur viac pre bežnú mladú rodinu. A k tomu pripočítame spomínaný nárast cien energií, potravín, služieb, poplatkov za škôlku, odvoz odpadu a tak ďalej, tak je to jedna katastrofa, ktorú rodiny na Slovensku jednoducho nezvládnu. Ľuďom už dochádza trpezlivosť a žial aj prostriedky a finančné rezervy, z ktorých doteraz vykrývali neustále zdražovanie. Neschopnosť a dlhodobý nezáujem zo strany štátu má dnes za následok to, že ľudia už nemajú z čoho platiť bežné životné náklady. Je to mozaika, ktorá dotvára celkový obraz života na Slovensku a ktorá tvrdo postihne tisíce domácností. Štát zlyhal. A vláda, ktorá sa nedokázala s rekordným rozpočtom postarať o svojich vlastných občanov, tu nemá čo robiť. Veď za problémy, do ktorých sa dnes dostali rodiny, živnostníci, firmy, samozprávy a celá naša spoločnosť, sú svojimi rozhodnutiami zodpovední konkrétni politici. Ľudia za nič nemôžu. Celé mesiace sme počúvali, že máme byť zodpovední, že sa máme uskromniť, že vláde treba veriť a že sa nemusíme ničoho báť. Nebojte sa, dobre bude. To odkázal svojho času ľuďom jeden blázon. Priatelia, ak máte pocit, že toto všetko je v poriadku, tak nerobte nič. Ak si ale myslíte, že ste boli oklamaní a túžite žiť normálne, tak poďte do referenda. Ak sa nám to podarí, ak sa všetci spojíme a 21. januára vyjadríme svoj nesúhlas s tým, čo sa tu deje, tak to bude aj do budúcnosti silný odkaz pre všetkých politikov, že my si do nekonečna nedáme skákať po hlave. Pretože ľudia tvoria štát a budujú hodnoty. Politici sú tu na to, aby ľuďom slúžili a plnili ich vôľu. Nie naopak.